A čokoľvek robíte, či už slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze neho vzdávajte vďaky Bohu Otcovi. Kolosanom 3.17. Nebeský Otče, ďakujem Ti za dar života a možnosť slúžiť Ti vo všetkom, čo robím. Pomôž mi, aby som ťa uctievala svojimi slovami, skutkami a myšlienkami. Nech všetko, čo robím, konám v Ježišovom mene a prinášam tak slávu Tvojmu menu. Naplň moje srdce vďačnosťou a veď ma, aby som šla životom, ktorý odráža Tvoju lásku a spravodlivosť. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že všetko, čo robím, budem robiť na Božiu slávu. Moje slová budú hovoriť životom, moje skutky budú odrážať Krista a moje srdce bude preplnené vďačnosťou. Ja budem kráčať v poslušnosti a dokonalosti a ctiť Pána vo všetkom, čo robím. V Ježišovom mene. Amen.